Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku Vue.js. Dnes si vytvoríme počítadlo od 10 po 1. A po skončení tohto počítania sa objaví na obrazovke nápis syrová chyba odstranená. Presunieme sa najskôr do nášho priečinku VUE-ko. Spustíme tu náš editor a spustíme aj náš server. Ideme vytvárať našu aplikáciu. Vytvoríme si novú inštanciu Vue s názvom VM ako Vue model. Takže nová inštancia. Parametrom je objekt, v ktorom si najskôr nastavíme, ku ktorému elementu na stránke bude táto Vue inštancia patriť. Bude patriť k elementu z ID Yeti. Potom si vytvoríme data. Pri koreňovom komponente je to objekt. Budeme tu mať pole. Tu bude pole čísel od 10 až po 1. To pole sa bude postupne doplňať, na úvod bude to pole prázdne. No a teraz mimo si vytvoríme to doplňanie, vytvoríme si premennú počítadlo, nastavíme ju na začiatku na 10. A využitím metódy setInterval budeme doplňať pole s číslami každú sekundu. Prvým parametrom je funkcia, ktorá sa bude volať každú sekundu a potom bude čas v milisekundách, 1000 milisekúnd, 1 sekunda. No a čo tá funkcia bude robiť? Bude zisťovať, či počítadlo je väčšie ako 0 a ak áno, tak sa musíme dostať k tomuto polu. Ideme najskôr do inštancie. Tam sa môžeme priamo dostať k tomu polu a použijeme metódu push, pretože metóda vkladania pomocou granaty zatvoriek nie je reaktívna. No a čo tam vložíme? Vložíme tam počítadlo zmenšené o 1. Uložíme, prejdeme na index, tu som už zmenil titulok na počítadlo, vytvoríme div z ID Yeti, budeme mať neusporiadaný zoznam je UL, do ktorého vložíme dva prvky li, takže to dám krát 2. Hneď si môžeme pridať aj bootstrapovú triedu. Bude to trieda list group. A tie jednotlivé prvky toho zoznamu budú mať triedu list group item. Tú triedu môžeme použiť aj tu v tomto druhom prvku zoznamu. Tento prvý prvok zoznamu sa bude opakovať, takže použijeme direktívu vfor a pre každé číslo
ktoré nájdeme v tom poli, ktoré sa bude postupne doplňať. Zobrazíme to číslo. No a tuto by sme mohli tiež použiť nejakú direktívu, hodí sa vif alebo vishow, ale urobíme to tiež pomocou týchto kučeravých zátvoriek a použijeme tam ternárny operátor if. Takže zistíme si, či dĺžka tohto pola s tými číslami už dosiahla desiatku. Ak áno, tak ten text, ktorý sa tu zobrazí, bude zírová chyba odstránená. Ak to nebude pravda, tak zobrazíme tri bodky. Uložíme a vyskúšame, či tam nemáme nejakú chybu. Vyzerá to tak, že to funguje. Do pola postupne pribúdajú čísla. Ak dĺžka pola dosiahne 10, sa objaví nápis syrová chyba odstranená. Teraz si to pozrieme ešte aj pomocou toho rozšírenia view. Vidíme, že to pole má na konci 10 prvkov. Indexy od 0 po 9. Obnovíme stránku. A vidíme, ako postupne prvky toho pola pribúdajú. Končím túto celkom zaujímavú lekciu. Opakovaciu lekciu.